Ako sa vám páčila dnešná výstava? Tak veľmi sa mi páči, musím povedať, lebo tieto naše pastierské nástroje není také jednoduché nainštalovať, keďže som mal možnosť ich výstav vidieť už viacej v rámci Slovenska v minulosti samozrejme. Aj pri príležitosti zapisu Fujary do UNESCO v roku 2006 bola krásna výstava aj v Paríži, ktorá potom putovala aj po Európe. A táto je, by som si dovolil povedať, jedna z najkrajších, taká milá, veľmi pekne urobená, takže mám z toho veľkú radosť a takisto aj moji kolegovia, čo som mal možnosť s nimi už rozprávať sa o tom, takže sme vďační za tú možnosť, že sme mohli ako predstaviť to svoje umenie. A vlastne ešte by som dodal to, že táto výstava je jedinečná aj v tom, že v rámci Slovenska takáto výstava nebola tohto roku robená. Už keď ste spomenuli to UNESCO, viete mi povedať, kto inicioval vlastne zapísanie Fujary do UNESCO? Myslím si, že takým hlavným iniciátorom bol pán profesor Oskar Elšek. Musel urobiť výskum v rámci Slovenska, v rámci Európy, v rámci sveta. Všetko to muselo byť pripravené v angličtine a ešte musím to povedať, že najprv, ako bola zapísaná do UNESCO, musela byť zapísaná do nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska, musela byť prijatá do tohto zoznamu, až potom bola do UNESCO. A vlastne robili sa výskumy. Viem, že veľkú spoluprácu im poskytla aj katedra folkloristiky v Nitre, pán profesor Bernard Garaj, ktorý svojich študentov poskytol pre túto prácu a robili výskum, skúmali, že koľko výrobcov momentálne v tom období bolo. Takže toto všetko sa muselo pripraviť, podklady sa museli urobiť, natočiť filmy, dokumenty, takisto veľkú spoluprácu a veľkú zásluhu na to mal aj Roman Malatinec, ktorý je predsedom celoslovenského združenia fujaristov. A takisto sa stretávame aj na Podpoľani, vlastne tam aj vznikla tá myšlienka, že urobiť festival aj v Čičmanoch. Takže toto všetko muselo predchádzať tomu, aby ten zápis bol. No a v 2005 roku teda rozhodla tá komisia UNESCO, že prijímajú tento výnimočný nástroj, ale nielen nástroj, ale aj jeho hudbu spätú s týmto nástrojom. Takže tomuto všetko toto predchádzalo a mal som aj tú čest v roku 2006 účinkovať v Paríži pri tej príležitosti. Tam sa odprezentovala Fujara aj Verbung, takže tie dva prvky teda boli v tom období zapísané do nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Týchto 10 pravd o Fujare, vlastne tá výstava sa pripravila pre Paríž a v tom období som ja pracoval v Úľuve, kde pracoval aj autor tejto výstavy, pán Martin Mešak, ktorý bude mať zajtra aj prednášku. A vlastne, keď on pracoval nad tou prípravou na tú výstavu, tak nevedel názov tej výstavy, že ako by nazval. A ja som sa objavil v Úľuve a bol som ho pozdraviť a prvá otázka bola, aký názov by si dal v tejto výstave. Mám tu 10 podkladov pre tú Fujaru, ktorá sa bude prezentovať. No a tak vrajím, keď máš 10, tak dajme názov 10 pravd o Fujare a on sa toho chytil. A vlastne tak vznikol názov a keď sme išli pred 5-6 rokmi robiť tú výstavu v Žiline v Makovickom dome, tak som si požiadal od pána Martina Mešu, či môžeme použiť tento názov v rámci tej výstavy. On s tým akože súhlasil a vlastne robíme už, toto je tuším, že 5. výstava, ktorá sa robila pod názvom 10 pravd o Fujare.
Badáte aj nejaké zmeny vo vašom odbore po zapísaní vlastne fujary do UNESCO? Zmeny boli to, že nastal taký, by som povedal, taký veľký boom s tým, že rôzni hráči, výrobcovia a zájomcovia z celej Európy, by som povedal až z celého sveta, začínali mať veľký záujem o tento nástroj. Neviem, no musia to aj odborníci posúdiť, len z môjho hľadiska ako výrobcu odrazu som začal na festivaloch stretávať ľudí, ktorí predtým nemali žiadne dočinenie s týmto nástrojom. A keďže vedeli, že to je dobrý artikel na predaj, tak začali sa tomuto venovať. Že nemali až taký vzťah k tomu nástroju, k tým tradíciám pastierským, skadiaľ pochádza tento nástroj. No ale ako som spomínal, videli, že sa to dobre predáva, tak začali. Takže začal som to vnímať, keďže som chodil na každé významné festivály, kde sa prezentovali aj fujary a pišťaly, že naozaj niektorí ľudia, napríklad pán robil s hlinou a o rok som ho už videl vyrábať aj fujary. Takže taký boom nastal, hej, že no a vravím, tí ozajstní majstri robia tie nástroje naozaj s úctou tým tradíciám a naozaj s každým nástrojom zajedno, že sa aj ťažko lúčia s tým nástrojom a vlastne takých výrobcov na Slovensku je, si myslím, na dvoch rukách sa dajú zrátať, ktorí majú vybudovaný taký vzťah, úctu k tradíciám a k tomu, z akého prostredia ten nástroj pochádza. Vravím, ten biznis troška si myslím, že v tomto tomu nástroju uškodil. No ale chvála Bohu, naozaj aj na tejto výstave máme možnosť vidieť tých majstrov, ktorí majú naozaj v srdci ten nástroj a robia ho s láskou a ako kamarát môj povedal, že keď zoberieme to drevo z lona prírody a ten majster mu potom vdychne život, takže toto je svedectvo o tom, že naozaj tí, ktorí vystavujú tu, vdychli dušu do týchto nástrojov a sú nositeľmi týchto úžasných tradícií. Ako sa vám páčila dnešná výstava? Výstavy sú všetky krásne, pokiaľ majú samozrejme svojho ducha a podstatu, ale vzhľadom k tomu, že zase sa jedná o fujary a hudobné nástroje pastierské, čo sú pre mňa veľmi blízke a zvlášť tieto bačovské riady ako fujary, no tak je to nádherná výstava, je to skvost a práve v tomto prostredí sa to veľmi dobre, verím tomu, že aj robí, upravuje alebo vystavujú tie nástroje, ale ako vidíme dookola, všade sú krásne nástroje, verím tomu, že aj kvalitné. No a návštevníci budú mať čo pozerať, na čo sa pýtať, čo obzerať, čo fotiť a tak ďalej. No proste výstava je perfektná. Ako ste sa dostali prvýkrát k fujarám? No, bolo to také zaujímavé, že ja som od malička, čo to je od malička? Možno keď som mal 4-5 rokov, ako také dieťa už troška začína vnímať svet okolo seba, tak vzhľadom k tomu, že my doma sme mali rádio na kredenci hore, tak keď som ja počul v tom veku, ako som povedal, fujaru z toho rádia, tak ja som proste, ako keby som niečo úplne nenormálne počul. Tak ma to priťahovalo, ten fujarový hlas, že ja som si vždy zobral hokerlík, som si pristavil k tomu kredencu a som počúval už bližšia. No. A potom to bolo proste vo mne, to bolo jedno, kde som videl fujaru, či v múzeu u nás v Martine, alebo kdekoľvek, alebo no, vtedy ešte to nebolo tak, že akože dneska, kde sa pozrieme, všade sú fujary.
Kedy to bolo tak, že keď bola fujara v domácnosti, tak mala prísť návšteva, no nehovorím, že to bolo u nás, ale bolo to v takých bačovských rodinách, že keď mala prísť návšteva a bača starý, hej, ktorý pásol ovce a mal fujaru, kde si priestore, kde mala prísť tá návšteva, žena hovorí, starý, šikovne tú kabanicu a tú fujaru a palicu ber preč, lebo to bude hanba, to bude pokora. No, oni sa hanbili za toto voľakedy. Že proste ten bačovský svet ich, to postavenie, bolo vtedy také zaznávané, také utláčané, také biedné a to charakterizovalo aj to postavenie ich v dedine, hej, že bača. I keď na druhej strane bača po Richtárovi alebo Gazdovi, najhlavnejšom dedine, bol druhý v poradí. Ale to sa jednalo o tie ovčiarske veci, ale hovorím, že proste tieto veci oni schovávali pred návštevami. Dneska práve opačne, tieto fujary sa ukazujú. No, ale vrátim sa k tomu, keď som už, hovorím, 7-8 rokov, už som začínal veľa čítať o fujarách, hudobných nástrojoch, týchto píšťalkách a fujarách. Potom som chodil do múzea v Martine, u nás tam je veľká výstava fujara týchto všetkých hudobných nástrojov. A ja som tam do tej vitriny, že prečo len 3 dierky a tak ďalej, som si sám sebe kladol otázky. A keď som mal 12-13 rokov, som odrezal jedno drevo u nás v Jahodnických hájoch. A keď som mal 14 rokov, som to spracoval na podobu prvej fujary. A tá prvá fujara to bola, hovorím, 14 rokov som ho vyrobil. A tá je aj v Martinskom múzeu. No a odtedy som proste robil až do dneska. Stále robím fujary, a nie len fujary a píšťalky, ale keď hovoríme o fujare, tak fujary samozrejme. Viete mi povedať aj nejakú zaujímavosť napríklad o vašej fujare? No, je tu jedna fujara na tejto krásnej výstave. Tú fujaru robil Jozef Zachar, my sme ho volali v dedine také meno, ako Jozef Zachara, ho volali všetci dedinčania. Lebo Jahodníky to bola dedina, kde som sa ja narodil. No, a on pásol ovce, dedinské aj družstevné, a hovorím, ja sa vrátim k tomu, že proste tie roky mi ako sa pribúdali ako malému chlapcovi, tak som možno mal 8, 10, 12 rokov, zle hovorím, už som fujary robil. Som mal 15-16 rokov vtedy. No a išiel som tomuto Zacharovi, on mal vo dvore vzadu v sade takú kolibu postavenú a búcham na dvere, chlapani, kde bol január, zima, treskúca zima a kričím, dobrý deň, nikto sa nehlásil, a odrovu spoza humna vyšiel, čo chceš, taký chlap starý, a už som vedel, že to je Zachar, no bol v tej kolibe vzadu, tak ja som išiel, a poď sem, reku, tak ma zavolal, v tej kolibe sme boli, tam bol ohník, hriali sme sa, a mal tam takú starú zakotalú, starú fujaru a mi hovorí, ja ti zahrám na fujare. A práve to bola fujara táto, čo je na tejto výstave. Tak zahral mi a odtedy sme boli tak kamaráti, tak bližšie sme sa kamarátili. Tak ja som potom častejšie aj k nemu chodíval a ja mu hovorím, reku, ujčok, ale ja tiež robím fujary. No tie moje fujary ešte v tom veku neboli také voľaké parádne, no proste pískali, ale tak, normálne. On hovorí, necigáň, čo ty môžeš robiť fujary? No robím fujary. Tak chod zobrať. Tak som do dediny bežal, za hodinu som sa vrátil k nemu, zobral fujaru, pokúkal. A to si ty robil? Ja som necigáň. Tak mi povedal strmo, necigáň. Tak reku, ja som to robil. No tak potom zobral, priložil ústa, začal pískať na nej a hovorí, dobrá. A mi hovorí potom, urob mi, aj mne urob takú. A ja reku, spravím vám. No do dneska ma to ako si mrzí, lebo aj sme síce boli spolu, ale neviem z akého dôvodu som nerobil voľako tak, až tak viacej, že fujar. Jednoducho som nestihol mu spraviť tú fujaru a on potom chudáčisko umrel.
no tak do dneska si vždy tak troška smutno mi je, keď som mu už slúbil a som mu to nespravil, no ale život je už taký. No a tá fujara je tu na tejto výstave. A teraz poviem takú zvláštnosť na tej fujare je to, že ako to voľa, kedy títo jednoduchí ľudia, títo báčovia v tom čase nevedeli presne, ako my dneska rozmeriame dierky a všetko možné, presne na 10 mm a tak ďalej, bavíme sa s pilničkami. On si zababral prsty v pahrebe, priložil k sebe fujaru a tam, kde zašpinil fujaru tými prstami, tam vypálil dierky a na tej fujare je, ja neviem, medzi vrchnou a strednou dierkou možno 5 cm a od strednej po spodnú možno 12, 13, 15 cm. Čiže to hovorí, že tá fujara by nemala ladiť. To kdeže, to sa vôbec nechytá toho výpočtu, ako my dneska matematicky vypočítavame tie dierky presne. A ja si dovolím tvrdiť, a hocikedy ho aj zoberiem, a ja hocikedy hrám na tej fujare, tá fujara ladí pri tom rozmyslení tých dierok. Čiže to je až nenormálne. To vlastne potláča všetky tie dnešné prepočty, výpočty, to je presné, že jednoducho to nejde dohromady. Čiže takáto zvláštnosť je, že teda aj takéto niečo sa stane, že náhodne vyvrtané alebo vypálené dierky môžu ladiť, nie len matematicky vyrátané. Dobrý deň, viete mi povedať, ako ste sa dostali práve k fujarám? Fujarám som sa dostal práve v roku 2012, keď som bol prvák na gymnáziu v Kysuckom Novom Meste a dostal som sa k tomu takou netradičnou cestou cez internet. Internet bol takou prvou cestou, alebo pomocou ktorej som sa dostal k fujarám. Videl som jedno video na YouTube a to ma tak motivovalo k tomu, aby som začal jednak hrať a potom v tesnom závese za tým aj vyrábať. Venujete sa teda aj zbieraniu nejakých predmetov? Venujem sa zberateľstvu tohto pastierského umenia, v podstate nie len fujar, píšťal, ale aj všetkých vecí spojených vôbec s valašskou kultúrou, to znamená čerpáky, krojové súčasti, valašky, fokoše a rôzne ďalšie veci. A tomuto zberateľstvu sa venujem už niekoľko rokov a myslím si, že podarilo sa za ten čas nazbierať akože veľmi veľa hodnotných kúskov, ktoré som doniesol aj na túto výstavu. Posledná, ale tiež dôležitá otázka. Ako sa vám páčila dnešná výstava? Dnešná výstava bola výborná, aj vizuálne veľmi pekne spracovaná, decentne, tak by som povedal vhodne k fujare a k 20. výročiu zápisu fujary do nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Dobrý deň, ja sa vás chcem spýtať, ako sa vám páčila dnešná výstava? Myslím, že je to pekne spravené. Ja už som tu mal ako 2019, alebo ako to bolo. Mal som tiež tu na veci vystavené. No a som rád, že to takto je, ale i keď som troška prekvapený, že dosť málo nás tu vystavuje oproti tomu, koľko je výrobcov. Takže niečo, neviem, no, ale je to pekné, aj v dobrom prostredí je to. Viete mi povedať, ako ste sa dostali práve k fujarám? Tak ja som to mal jednoducho, môj oco vyrábal fujary a tu nás som zistil teda, že donesli aj od môjho otca fujaru. Ja som to mal jednoduché. Na radie komplet bolo všetko, dreva nejaké ostali, ja som si už potom svoje zohnal. Ja, hoci som nevyrábal počas jeho života, ale také pomocné roboty, ako drevo doviesť z hory a vyvrtať, pomôcť, niečo odkôriť, alebo čo také pomocné roboty, to som robieval už aj za jeho života, ale sám som nerobil. Myslíte si, že je dôležité v dnešnej dobe, aby ľudia aj mladá generácia javila záujem o folklór, alebo teda najmä o tie fujary? Neviem, mne sa zdá, že či sa v tom hýbem dostatočne teda, že vidím, že mladí majú záujem, takže nevidím to čierne.
Ja napríklad môžem aj podľa seba povedať, ja som sám začal robiť, mal som 45 rokov, hej? A títo mladí majú záujem, nevidím tom, že by to malo vymreť. Takže možno, že je to v tom, že sa hýbem v tom folklóre, vidím tých mladých ľudí, že majú záujem. No a či je to všeobecný, tak neviem to ani posúdiť veľmi. Ja som príjemne prekvapený, hlavne myslím, že zo stretnutia kamarátov, lebo my, čo sme sa tu stretli dnes na výstave, sa poznáme osobne. Ja som urobil prvú fujaru pred 46 rokmi a to je dosť dávno. Ale vyinštalovať nástroje vôbec nie je jednoduché. Plus to príjemné, prírodné, také tie, u nás sa hovorilo bunce alebo balíky slamy, súladia vôbec aj s tým s drevenými nástrojmi. A potom je to príjemne osvetlené a myslím, že sa dievčatá miestne z Krajského kultúrneho strediska namakali, keď to mám nespisovne povedať, a vytvorili tu aj tou výstavou, aj tými inštaláciami veľmi príjemné prostredie. Viete mi povedať, ako ste sa prvýkrát dostali práve k fujare? To bude trošku dlhšie. Ja som bol dávno reprezentant športovej gymnastike a skončila mi tá športová moja aktivita 17 rokov. A keď vám zoberú to, čo celý život od tých 6 rokov robíte, tak čo so sebou v 17 rokoch, tak som si povedal, že počúval som klenotnicu ľudovej hudby Ondreja Demu, tá začínala zvučkou fujarového tria Kubincovcov, tak som, ak si to spravím. Lenže moja mama ma vychovávala iba mama a zarobila asi toľko v tých dobách, čo fujara stála. No, takže keď neboli peniaze, tak ja si to spravím. Dostal som sa do Slovenského poľnohospodárskeho múzea v Nitre, do depozitu ma pustili 17-ročného, ešte som ani 17 nemal. A keďže tam mali nákupy od výrobcov ako Ujo Ďurečka z Očovej, Imrich Weiss z Hriňovej Zánemeckej, alebo Rybár, Mikloš Rybár už v tej dobe nie, Jožko Rybár z Detvy, tak mi dali. Na tie nákupy mali samozrejme doklady a adresy a dostal som adresy na výrobcov a to znamená, že cez prázdniny ruksak, karimatka, spacák a išiel som za týmito ľuďmi. To bolo také moje úplne plné vážne. A úplne najvážnejší pre tú výrobu pre mňa bol človek, ktorý ešte žije stále. Janko Bartolen má cez 80 rokov a v pavilóne AZ1 pod posluchárňou Slovenskej poľnohospodárskej univerzity som si navrtal prvú fujaru a on ho aj dokončil. On mal dielňu, lebo nemôžete začať robiť bez nástrojov. Takže to bolo také prvé, ako som sa dostal k nástrojom a to odvtedy je 46 rokov. Ja som sa v zákulisí dozvedela, že na tejto výstave sú aj jedny guidy a tie patria práve vám. Viete mi niečo povedať aj o tomto? Je to možno koníček? Môžem, samozrejme, ja sa živím profesionálne výrobou hudobných nástrojov a čo sa týka guide, no nie je to náhoda, lebo iba jedny guidy som mohol venovať, lebo na nástroje sa čaká a keď v dielni dorobíte niečo, no tak odídu, lebo ľudia čakajú na to, aby mohli hrať. A keďže teraz pôsobím v Oravskej Polhore, Európskom centre gajdovskej kultúry, no tak aby tu neboli gajdy, tak by asi nebolo dobre. To sú čerstvo vyrobené gajdy v našom Európskom centre gajdovskej kultúry, kde mám dielňu, na výrobu nástrojov sú tam koncertná sála, učíme tam deti, sú tam aj učebne. A toto je úplne nový nástroj, ktorý ešte mi dovolil jeho budúci majiteľ, že ešte môže ísť na túto výstavu a potom si ho zoberie. Sú to trojhlasné gajdy, také nie veľmi vyzdobené, ale majú kráľovské rožky, je to v G-dure, takže je to na podpolanie úplne výborný nástroj. Ďakujem krásne.